Čo vieš o Vicky a Jani? Povedz mi to, prosím ťa, fakt ma to zaujíma. Je na tom zle. Včera sa predo mnou pomočila. Chcela, aby som mlčala, ale nedokážem mlčať, keď vidím, ako si ničíš kariéru a život. To ty nemôžeš pochopiť. Lebo som neempatická? A ty čo tým vyriešiš, keď budeš empatický a obetuješ sa? Niečo ako obeta asi k láske patrí. Ale to sú kraviny. Láska je výhovorka pre slabých, ktorí nedokážu spraviť radikálny rez a vyrezať tumor. To sa brzdí, dobre? Hovoríš o Vicky ako o nádore? No a to čo naozaj? Je? A čo je? Čo je tvoja druhá polovica, s ktorou tvoríte jeden celok? Toto mi hovorieval Chris, keď ma chcel dostať do postele. Či ty chceš mať v posteli ženu, ktorá sa pocikala? Hej, tak to by zase stačilo asi, nie? Dobre. Pohode. Klam seba, klam ju, no ňa neoklameš. A nemusím mať tretie oko, aby som do teba videla.